Po neveľmi dobrých výsledkoch výstižnejšie povedané po troch vysokých prehrách už Levocká Hadzana potrebovala priateľnejšieho súpera na vlastnej palubovke. Ako chutí víťazstvo prišli do Levoče pripomenúť našim chlapcom Hadzanári zo Stupavy. No nemali to ľahké. Stupava, predposledný tým tabuľky, aspoň na začiatku prekvapila Levoču dobrým pohybom a aj skóre 0-2 po pár minútach hry dokazovalo tento fakt. Až po niekoľkých vydarených a naozaj okulahodiacich nacvičených akciách si chlapci zdvihli sebavedomie a v 12. minúte bolo vyrovnané 5-5. Namiesto zraneného Maja Tatarka, ktorý má zdravotné problémy s ramenom, nastúpil od začiatku v bránke Ďoďo Oravec a zastal si svoje miesto naozaj statočne. I pričinením jeho dobrých zákrokov sú ešte s premenenými šancami na opačnej strane po 30 minútach hry svietie na tabuli stav 16-12. Po prestávke, ale vlastne s malými výnimkami počas celého zápasu viazla súhra, čo nedovoľovalo našim odputať sa o supera vyšším rozdielom. Prispením opäť hlučnej atmosféry v hale a zlepšenou, ale hlavne spresnenou hrou Levočania dokázali skorovať častejšie ako super. Tradične dobrý výkon Jožka Semana netreba ani komentovať, spomenieme len to, že najlepší strelec zápasu sa zaskvel 10 gólmi. Z priemeru sa ešte vynikal Vlado Hosa, ktorý odohral pravdepodobne svoj najlepší zápas pre domácim publikom. 5 gólov je jeho tohtoročné strelecké maximum. 10 minút pred koncom za potlesku Oravca vystredal Ďuro Mihály, ktorý po úvodných vynikajúcich zákrokoch zožal najväčší aplauz. Sme presvedčení, že po získaní skúsenosti v bránke budú Ďurovi tlieskať diváci ešte častejšie. V ľudnom závere si naši už postrážili náskok a 2 body si do tabuľky pripisujú za výhru 27-22. A taký výsledok naša Hadzana už potrebovala. Pre úplnosť neostaneme dlžní ani ostatných našich strelcov. Maťo Málik rozvoľnil sieť stupavskej bránky 4-krát, po 3 zásahy si pripísali Rudo Vilman a Peťo Dunčko a po jednom gole svietili Ivo Tatarko a Paukš. Myslím, že bol zápas dobrý v celku, bol sviežný, hralo sa hore dole. S tým, že sa to zdalo, že toho súdi trošku pustili na úvod, že tam pustilku faulov pustili, ale oboj strane by som povedal, že na jednej a druhej strane. Chalani prestali brániť. Tam sa dopustili fatálny chyb proste a zase zvýhodnili ich tam zase s tým, že oni odfaulovali síce, ale nie dokonca. Tak aj podľa výsledku, aj podľa hry nebol to nejaký super. My sa už dlhšiu dobu trápime so streľbou aj celkové s hrou, takže výsledok pre nás je dobrý, ale vravím, není to podľa mojich predstav. Dúfam, že sezóna čoskoro skončí a chlapci oddychnú, že by sme mohli nabrať nové sily. Cez veľkonočné sviatky si levockí reprezentanti vycestujú do ambicióznej šale, ktoré sa netají zámerom postúpiť do extraligy.